Ahojte, dnes sa naučíme základný strih na dámsku sukňu, z ktorej potom vychádzame pri modeláciách. Výpočet na sukňu si môžete zakúpiť za akciovú cenu do 31.12.2023 spolu s technologickým postupom sukne, zásadami polohovania, polohovanie na látke a 3 modelovými úpravami sukne. Link vám pridám do popisu videa. Môžeme sa pustiť do videa. Potrebujeme krivítko, ceruzku, trojuholník a pravítko, poprípade meter. Ja, aby som vám to mohla narysovať na A4, tak rysujem v mierke 1:5. Z ľavej strany si narysujeme zvislú pomocnú čiaru. Rovno si spravíme pásovú priamku. Odmeriame si hĺbku sedu, ktorú máme vypočítanú zo základného výpočtu a následne si naznačíme aj dĺžku sukne. Spravíme si priamky. Toto bude sedová priamka a následne dolná priamka. Ideme si na sedovú priamku naznačiť sedovú šírku a potom jednu polovicu zo sedovej šírky a narysujeme zvislé čiary. Tejto hovoríme strednica, tejto bočnica a prvá pomocná zvislá čiara je tiež strednica. Na bočnicu si hore na pásovej priamke vyznačíme 1 cm a na sedovej zase 2 cm. Tu sa ospravedlňujem, musela som si vymeniť arzenál namiesto ceruzky pentelku, aby sa mi lepšie rysovalo. Teraz si ten 1 cm spojíme so strednicami. Tak a môžeme pokračovať na bočné úbery. Môj má 7 cm, ktorý si rozdelím na obe strany a spojím s naznačenými 2 cm, ktoré sme si už pripravili. Tak a vznikol nám prvý bočný úber. A ideme teraz na odševky. Na zadnom dieli si odmeriame pás, ktorý si následne dáme na polovicu, kde budeme robiť odševok. Tak a pokračujeme na predný diel. Odmeriame si 7 cm a opäť robíme čiaru, kde bude odševok. Dĺžku odševku na prednom dieli ja mám 9 cm a na zadnom 15 cm.
Šírku odševku na zadnom dieli mám 3,5 cm a na prednom 2,5 cm. Teraz to všetko pekne spojíme. Tak a už teraz sa nám to podobá na sukňu. Teraz na bočnici pridáme do úberu 1 cm na každú stranu. Vezmeme krivítko a pekne pospájame. Ak sa vám video páčilo, kľudne zanechajte like. Odber ma tiež poteší. Ak budete mať nejaké nejasnosti a otázočky, kľudne zanechajte komentár.